Múzeum babkarských kultúr a hračiek na Hrade Modrý kameň je špecializovaným pracoviskom Slovenského národného múzea. Od roku 1994 sa zameriava vo svojej zbierkotvornej činnosti na históriu a súčasnosť slovenskej hračky a takisto na históriu a súčasnosť bábkového divadla. Týmto svojim zameraním je na Slovensku jediné, a teda čiste špeciálne. Okrem tejto zbierkotvornej činnosti, samozrejme tým, že sídlime v historickom objekte Hradu Modrý kameň, sa zameriavame samozrejme aj na históriu regiónu a jeho etnografiu. Tento areál je aj pre mňa taký výnimočný, že máte tu starý hrad z rúcaninu. Na bývalom opevnení vyrastol v 18. storočí kaštieľ. Je to také, máte tu aj z 13. storočia ešte pozostatky starého hradu a máte tu nový barokový kaštieľ s káplnkou svätej Anny. A my okrem toho teda, že sa musíme starať o kaštieľa, obnovovať kaštieľa, rozširovať tú ponuku služieb, tak zároveň prebiehajú práce aj hore na hrade, spevňovacie práce, aby opäť sme mohli rozšíriť ponuku, aby vy ste mohli ísť návštevníci aj na tú hornú starú baštu, ako ju my vravíme, voláme. A teraz nám beží momentálne projekt Hramoka Plus. Tento projekt je financovaný z grantov Európskeho hospodárskeho priestoru a zo štátneho rozpočtu Slovenskej republiky. A ukončili sme stavebné práce. V rámci projektu Hramoka Plus sa teda obnovovalo severné krídlo kaštieľa, prízemie, kde sme otvorili nové priestory, ktoré neboli doteraz prístupnené pre návštevníkov. Vytvorili sme nové remeselné dielne, vytvorili sme v rámci projektu Hramoka Plus novú cukráreň. Pre návštevníkov je to veľmi zaujímavý objekt. Myslím si, že naše expozície sú celkom špeciálne a okrem expozícií pripravujeme pre našich návštevníkov, najmä pre deti a mládež, špecializované podujatia. A to nás robí príťažlivým miestom pre rodiny s deťmi, pre školy a podobne. V rámci tých bábkarských tvorivých dielní opäť môžeme s deťmi bábku vyrobiť, alebo sa môžeme hrať bábkové divadlo. Deti sa naučia, ako sa bábky delia, ako sa bábky vodia a v rámci tých programov buď to vyrobia a vyrobenú si nesú domov, alebo si tu nacvičujú bábkové divadlo. Máme malé marionetové divadielko, máme veľké marionety, máme maňušky, aj tieňové bábky. A za pomoci nás, lektorov, aj pani učiteľka pomôže sem tam, potom deti hrajú jeden druhému v rámci tých skupín rozdelených, si hrajú krátke, malé bábkové predstavenia. To sa deťom páči. Múzeum hračiek a bábok je za trest. Ísť do múzea hračiek a bábok a nechytať sa, to je za trest. Aj pre dospelých, aj pre deti. A toto majú také, že za odmenu. Príď, vyskúšaj si, ako sa chodí s bábkou. Príď, vyskúšaj si, alebo vyrob si koníka hojdacieho, alebo pucle si vyrob, alebo prilbu na hlavu si vyrob. Aj tie podujatia sa snažíme robiť tak, aby tí návštevníci mali možnosť niečo si skúsiť, niečo si prežiť. Je pochopiteľné, že keď je niečo v múzeu, tak to zvyknem detičkám vysvetľovať. Nemôžeš sa toho chytať, lebo to pokazíš. A už to potom nebudeme mať komu ukazovať. Keby sme sa každý dotkli toho predmetu, ktorý máme v zbierkach, tak to zničíme. Čiže je to pochopiteľné. Nedotýkaj sa, ale ponúkame tú možnosť zahrať sa, tvoriť. Z hradu vyhnal, svoju chybu neskôr priznal. Kým ona verne u starkej slúžila, všetká soľ sa v kráľovstve stratila. Deň detí oslavuje sa tradične na Modrom kameni už roky. Každý rok je tá téma iná a tento rok sa prenášame do rozprávok. V rámci takých zastavení alebo stanovisk sa detičky presúvajú z rozprávky do rozprávky a na každom tom stanovisku musia splniť nejakú rozprávkovú úlohu.
a potom postupujú ďalej. Na konci celej tej túry, celej tej trasy rozprávkovej oslobodíme spolu princeznu zakliatu. Zlá macocha mi tu zasypala všetkú fazulku, hrášok a šošovicu dokopy. A nepustí ma na kráľovský bál, kým to všetko nepretriedím. Ale sama to nezvládnem. No tak vám pomôžeme. Naozaj, budete takí zlatí. No ja vám ďakujem. Je to o tom, že tie deti majú spolupracovať. Je to o tom, že tie deti vždy plnení tej úlohy nejako kooperujú, pomáhajú si. Včera sme mali prvý deň detí, prišlo sem auto, vystúpil malý chlapček z auta a sme si mysleli, že je návštevník, že prišiel so starkými a starka hovorí, nie, my nejdeme do múzea, malý tu bol dnes do obeda. Veľmi sa mu páčilo a ten malý chlapček starku a starkého vodil všetkými tými zastávkami, s ktorými prišiel on do obeda s učiteľkou a so spolužiakmi a rozprávali im, tu sme toto robili, tu sme toto robili, tu sme toto robili. A to je potom takéto, čo som si povedala, že preto toto robíme.